Ku mne na procedúru prišla Jennifer z Rúže pre nevestu. Napíšte inak v komentároch, kto pozeral. Vlasy má veľmi husté, kučeravé a suché. Tu ma čakalo veľa práci. Najprv som vlasy umyla a namiešala som prvú zmes, proteínovú s aktivátormi. Nanášala som ju veľmi ťažko, pretože vlasy sa veľmi zamotávali. Trvalo mi to asi takých 20 minút. Potom som nechala zmes pôsobiť pod termočapkou na 20 minút. Umyla som vlasy a naniesla som druhú zmes, ktorá bola lipidová. Po prvom kroku vlasy boli už oveľa podanejšie, nezamotávali sa a druhá zmes sa nanášala oveľa ľahšie. A zase som nechala vlasy pôsobiť pod termočapku na 15 minút. Potom som všetko zmýla a začala som sušiť vlasy fénom. Sušili sme ich dosť dlho, pretože boli veľmi husté. Ale výsledok stál za to. Len sa pozrite, aké sú vlasy krásne. Jennifer mala stále úsmev na tvare a to ma veľmi potešilo. A samozrejme čakám aj vás ku mne na procedúry v Bratislave. Poďme vám spraviť tie najkrajšie vlásky. Objednať sa môžete cez